Takže čím ja som Rika, ja vás vítam u dnešného videa. V dnešnom videu si ukážem, ako si nainštalovať Optifine a tak. No, takže ideme na Google. Samozrejme, Google Chrome nemôžeme mať, že na Google Chrome nám to nepojde, tak si otvoríme Mozilla. A otvor sa na Mozilla, ale nič. A napíšeme si Optifine. Tak. Tak, dáme si Optifine. A tu idete Downloads. A stiahnete si napríklad, ja neviem, ja mám, počkajte, sa pozriem, že jaký tu je, mám Optifine. Optifine HD, neviem čo. Optifine HD, no. Napríklad tento si stiahnete, dáte si toto tu. Tu je stránka Adobe Flip, to nič. Tu si ukážem ako please wait. Ospravedlňujem sa, ale nevadí. No, ťukneme na toto. Sa vám to stiahne sem. A my si to samozrejme nedáme uložiť. Ja si to zruším, pretože ja už to mám. Tak toto môžeme zrušiť. Zavrieť sa okno. No, otvoríte si tento, máte tu priečinok. Vidíte? Tak, máte ho tu. Dáte pravé tlačítko, otvoriť v programe, JavaTM, dáte install a máte to nainštalované. Teraz ja vám to ukážem. Ale vlastne ja mám zapnuté. A tu musíte mať takú Optifine blbosť a ja tu mám zapnutý Minecraft, takže by not. No. A ja vám ukážem aj napríklad na Mineplex, to je jedno úplne. Pozerajte, že to mám malé FPS, nevadí, ale pozerajte, že C-čkom to ide. Takže toto by bolo celkom fajn. No takže ak sa vám toto video páčilo, alebo tento tutoriál páčil, ako si stiahnuť Optifine, dajte like,